skupine Intesa San Paulo záleží na tvorbe skutočných hodnôt pre ľudí a ich prostredia. Aj na podpore trvalo udržateľného rastu. ESG is at the core of Intesa San Paulo's business plan. We want to lead the transition toward a better environment. We know there are other competitors out there doing the same, but we are very keen to finance the projects of our clients toward the best circular economy practices. Jednou zo spoločností, s ktorými sa skupina rozhodla spolupracovať, je RevolTT Consulting, slovenský dodávateľ technológií. Spoločnosť RevolTT je lídrom v oblasti precíznej výroby komponentov pre spoločný európsko-japonský projekt plazmového fúzneho reaktora JT60SA. We've been involved in multiple plasma fusion energy projects all around the world. Some of the projects are large and complex, requiring partnership with a strong and reliable financial partner who can support us through development and engineering phase all the way through to manufacturing, testing and integration. Jadrová fúzia je dôležitý spôsob výroby čistej energie, ktorá nám pomôže s prechodom na ekologickejšie hospodárstvo. Tento projekt dokazuje, že inovácie v oblasti technológií pomáhajú budovať cirkulárne podnikateľské modely. We immediately recognized in RevolTT Consulting our same values: efficiency, quality at the highest level, and ambition. They share with us the biggest challenge: building a better future. Jeden skvelý nápad môže zmeniť všetko. Komunity, ktoré sa spoja, dokážu zmeniť svet. Budúcnosť formujú angažovaní ľudia s dobrými nápadmi.